Tam na darovanie orgánov. Čo to kurva? Ideš sa rozpredať? Že ocen viac sellout? Nie, aby tak neškrikalo s kurvenom, chápeš? A vlastne to neviem prepísať, aby tam bol zase Laco, že? Ako to dí do píče. Kurva. Kurva. Pekná sračka skurvená, neviem, aby som to mohol dať. Bluescreen slúži ako ochrana hardware, v 99% je to zlý ovládač na nejakom hardware. Čo sa ti updatelo naposledy? Však ja neviem, mne to prišlo, vieš keď sa mi stalo prvýkrát, keď som nainštaloval Shattered Sky. Anonym, 2 eurá, ani piču, jo, mám ťa, XR2. Keď som nainštaloval Shattered Skies, tak mne to stiahlo nejaké tie VC++, čiže sa tie pičoviny volajú, vieš? Odtedy mi to kurva robí. Výmaš systém 32, nebudeš robiť dík. A to chápeš? A tu mi dáš, dej si prešla na stavu poviem. VC++, alebo neviem, či to volá, ty kokot. VC++, alebo VCS++, alebo niečo také. Môžeš sa podívať do logu, aby si si príčinu. Ja neviem, jak sa to robí, ja som amatér. Alebo C++ nejaký, alebo nejaká taká sračka, neviem. Prepíšem, čo hráme? To by som mal asi, že? Vidíš. A myslím, že to máme modov, oni to prepisujú furt. Že myslím, že tu máme modov. Káž, máme tam Dead by Daylight, máme to. Ok, sme späť live. Sme späť live chat. Neviem kvôli čomu, kurva. Dnes je update na Win, tak to skús. Dneska je update na Win. Ok, ja si skúsim. Stiahni si debugging tools. S tým zíšiť, čo bude ten blue screen. A mne to prvýkrát mi to napísalo niečo, memory, čo si nejaká píčovina, druhýkrát mi to napísalo zase niečo iné, tretíkrát zase niečo iné, chápeš? A to až odtedy, čo sme stiahli tú hru skurvenú. Novú. No okej, jak dlho to ešte máte? Koľko ti už to máte? Rýchlo. Ešte 2. Dobre. Ide k nám, za tebou je. Hnusáci. Pomoc tam je, počujem, jak mi bije srdce. Počekaj, Žoli, daj tú bedničku, svoje sa do bedne. Jak to bedne, ty kokot? Abo preskoč niečo a zabij. Vizuál C++, niečo také. Yo, Golden Kyle 201, starý dík, zachránil si nám tento zvuk skurvený. Už príde iba na 201, dík starý. Posielam ďalší tip a jo sa nikom naviac. Dík starý, dík. Máš problém s rámkou, skús prehodiť moduly rám. A ja som dneska vyťahol rámky, prefúkal som ich, aj som ich jebol späť, ale to nemôže byť tým do píče. To nemôže byť tým, lebo to je, chápeš? Tak normálne, to normálne zo sekundy na sekundu sa to začalo diať, chápeš? Celý čas mi to išlo normálne. To je pičovina. Vieš čo máš zrobiť ty? Nice, ty ma máš zobrať na ruky a hodiť na taký hak. Nice, nebuchlo to. Som to zachránil. Takto presne. A na taký hak máš zavesiť. VC plus minus rovná sa. Skúsil by som byť tebou odinštalovať tie VC++ runtime. Ešte jeden. A ak to nepadne počas 3 dní, tak skúsim napravu na to. Co ti jebe? Tak mám odstrániť tie VC++, tie pičoviny sračky. Normálne vonom, a v control paneli a jak ich... Dobre, no, môžem spraviť. Ja musím na tom haku zabiť, chápeš? No, snažím Visuál C++ a tak keď to vymážem, jak ich, alebo nedajú sa nejako updatenúť? Alebo neexistuje nejaká pičovina, že ja tam iba kliknem a ono mi to updatene všetky drivery v komputeri, ktoré potrebujem, neexistuje niečo také? Ty ma zabil. Je Grinder down ještě vy, chlapci? Čo ja viem, do piče. To zase nenájdeš. Piče. Poď ready. Vyrajte to. Je to najmenej nice. Minus DUC++, na prepadnutie. V škole ešte záverečný program som dal na pána. Ja ale nebuchlo. Čakám na niekým dohrajú. Neviete opraviť? Utíkaj ty kurva. Ja vás zajebem, pohnite si do piče. Zabije ma. Len si popíš hry, máš tam hrať CSGO? Nemám tam, že hrám CSGO, dík starý. Existuje taký software, ale robí to dosť kokodiny, takže neodporúčam. Mám to piči! Yo, Logan! Mám to piči! Mám to piči! Yo, Logan, môj brat, vydám ťa späť 4 mesiace starý sablu, nejaké reskal pre blázna, ďakujem pekne bro. Vydám ťa späť starý, nech sa ti darí, kápo. Ještě něco hodíš? Víš jak dlouho to musím čekat? Než to rozjebe ten kokot. Nice.
Si slabý ako kokot, to je hák. Ešte ide za mnou ten kokot. Utekaj, utekaj. Ej, on je to... Je za tebou, je za tebou. Človek, ty si iný oprav. Zdravie Booster, že vraj ľudia mi hovoria, že to je pičovina, že to nemám robiť. Že to nemám cestu robiť. Zdravie, to je Jedno pičovina. posledné treba opraviť. Hľadám ho. Hlavne trafil Spaceu. Predal ramky a dofúkal sa. Kde je ten posledný, kurva? Neviem do piča, jak to spravím, ale chápeš, celý stream mi to išlo normálne, to iba, chápeš? Keby to nejaká chyba v rámke, tak to robí opakovane, nie? Že by to bola pičovina. Kde to bolo? Ja neviem. Bije ma, zobral ma. Niekto hovoril, že s diskom, ale to by robilo stále a mne to robí proste úplne, že random počas streamu, Keď to chápeš? opravíte, už netreba žiadny. Ja neviem, kde je ten posledný, kurva. Nehýbej. Toto je posledný. Driver Booster nie je pičovina, použijem za to pár rokov a spokojnosť. Takže na mňa kliknem a všetko mi to vyladí, hej? Vyrož to. Cigánka pojeba. Budem to vyhrať. Alebo možno bol nejaký Windows update a nasťahoval milión pičoviny, vieš, ja neviem. Umřeš už, kurva, ready. Chod do Počúvaj, piča, sa nevidel. ja som vás obidvo zachránil a ja skapem To vy si neviete normálne, neviete zabiť ho alebo niečo, kurva? To ich dlho budete hrať. Nedá zabiť. Už je Ja som koniec. nejlepší tady tých řečí. Driver Booster je pecka? A kde sa to dá kúpiť Najlepší. alebo zaplatiť, alebo jak sa to dá? Driver Booster. Nice. Driver Booster, je to od IOBits, to je ono? Vyhral som to, ty kokot. Drž pičo, ja som z obidvoch oživil, ty kokot. OK, dobre, ideme na to. Vidíte hru, všetko je OK? Dobre, poďme na to, dajte mi invite, idioti, poďme. Jolik je prvý, to určite. Ale Vyhrám. 15 000 skore, ty Prečkaj, ja som kokot. bol dobrý, ty kokot. Už nevidím myšku, kurva. Obidva som vás oživil a nič. Nie, išlo vždy o to, že tá ramka sa prehrievala a vypla? Že by do píče. Ja viem. Kilkis, ja viem. To som pochopil. Ako si nastavím... Čo ja viem, ty kokos? Nemal si Neboj sa. vôbec content. Dajte mi invite. Tohle někdo vzal stejně, ne? Nebo jdeme furt? Jdeme. Poďme ešte raz takto, ja si sem zahrať Mám Kuba. ísť ja? Vidíte ho na... Ja idem. Ne, tak já půjdu ještě jednu. Nie, ja chcem ísť teraz, poď. Ne, já to dám ještě jednu tady tu. Kurva, ja som si vyvolal. Jebaný. A ty, kto vyhral? Ty vyhral si Vizu, alebo oni vyhrali? Ja som to vyhral, Ja som proste zabil som jenom musel ready, poťahať ale- zase, vieš. Iba Reddyho, ťažko sa zabíjajú, či čo? Že co? Ťažko sa zabíjajú, či čo? Tak jako nevím. Dobre, poďme tam, dajte sa Reddy, ideme na to. A musíš ho ešte... Ukáž, že ideme na to. Ještě ready. To vyzerá tak, jak ja, ty hnus. To je ten v strede, to je Ale zelené. tady to je píčovina. Grinder, Je to daj si niekoho neviditelný. iného, kurva. Já jsem si dal, Nemůžem. že budu neviditelný, abyste mě viděli. Proč? A to musí nejako pustiť iba tu neviditeľnosť na pár sekúnd alebo niečo. Hej, ty si neviditeľný iba... Tak ja sa minul. Práve, že tie ramky mám 4 a tie dve sa nedajú vybrať, lebo sú pod... Tohle motorov. Lebo sú pod oným. Tie dve ramky mám proste pod chladičom, vieš? Jde si ready, kurva. Nezabudni zhasnúť. Jebuj. Dal jsem si toho s motorovkou. Ja si to zmením. No rýchlo do piče, pome. Ja Ideme som utiec, ty to kokot. plnil Idete do potom. piče, máte šancu, ty kokos. To je prišera. Já. Mal by byť mutnuzí podľa mňa. Lebo on počuje, keď opravujeme, vieš, oprav to a tak je to pičoviny. A potom vie, vieš. Ale píču. V životě se tam neorientuješ na té mapě. Hej, určite si Vůbec. to. Fakt? Takže ty nevieš, že my opravujeme a počuješ, keď búcha, keď je Ne, opravujeme. nic jsem neslyšel. Vážne? Fakt? Potom dobré. Isto. To je bol ľahký, keby to počul, ne? Čo dá je blú mapu skurvenú hnusnú? A to Pomeň. není zase jiná mapa, ne? Veľký Iba to prasno. sú za prásne. Čo tu je za prasce, ty kokot? Dobre, Ja povedz. som dobrý v tej hre ako kokot. Kde som Vole, co do zlatil. piče. Môj bežiak. Kurva, skurvené drány sú tu nejaké. Aha, Kdo to je? Za mnou. čo je? To čo tu je, kurva? Pomôžte mi niekto, ty kokot, počkaj, sa niečo deje, ty kokot. Ticho. On je za mnou, on je za mnou. Veď ma jebol už, ty kokot. Pomôžte mi. Do piče! Jebe ti? Opravujte Ty chalani. to mají musí usnout. Ja opravujem. Kde je? Polke. Á, niečo vybuchlo, ty kokot, čo mali byť? To musíš space tlačiť. Správnu chvíľu. Za mnou je.
Poďte ma oživiť, kde ste? Pozor sa, tu je ty kokot. Ticho. Počúvaj, hlavne... To ma jebol riadne brutálne. Dobre, štartujem na generátor, chlapci. Vlastne by som nemali pre vás svízo skurvený, že? Veď tu ty kokot. Búcha mi srdce. A nie, chod do pičo do mňa. Mis ty kokot. To som ťa nemyslel, kamaráde. Ale sa nebudem... Choď do piče, mne tu vybuchlo všetko, ty kokot. Ja ti pomáham. Musíš to space stlačiť. Space musí načasovať na tej do tej čiary. Boj Grinder. Pozrel na do chatu, chat! On za mnou! Ready utečíš, Mišo uteč. Ja? Neberte, nebol ty kokot. Kde sú vy skurvenci? Ja sa ťa bojím. On ho normálne strhol dole, ty kokot. Nie, brat. Poj. Doduje so mnou. Do piče! Kurva, som dojebal. Dobre, otvor to, ja to mám piči. Musíme poďme rýchlejšie, poď. Poď, ja idem zachrániť toho nášho asi. Bude to rýchlejšie, chápeš? Ja som mŕtvy. Nech si mŕtvý, Grinch. Dobre. Lapili. Dobre. Už ide za mnou. A ty tam kde? stojíš? Breze, ešte nejsi mŕtvej, ne? Čo ti jebe, jak rozsekal Grindera? Do piči, kdy. Dejte sa vy, chlapci. Idem na ci. Aha! Otvoril si to, či nie? Som mŕtvý. Pomôž mi, veď on nabere na plecia. A ja ako ti mám pomôcť, ty idiot? Jak ti mám asi pomôcť, ty idiot? Žolo. Ready, žiješ? Hej, Opravuj. On ma zavesil na náhák. dobre to búcha, ty kokot. On je tu Aha, pri mne. žolo. Utekám. Ale to... Utekáš? To jak si ušiel? Ja neviem. Utekaj, žolo! Utekaj, žolo! Utekám. Som ešte nenažil ani resta, kam. Á! Do piče, ticho! Čo sa stalo? Motorovou pilou na mne ide, keď som Utekol som ty kokot. Pomôž mi! Ja dám ten generátor, ale nemôžeme ho nájsť. Grinder zomrel. Už ste nejaký spravili generátor, či nie? Ja už som jeden opravil. Skurvený žolík, jednu saku, tak. Okej, už je skoro mŕtvej ready a žolík. Takže ešte rest. Ja vás môžem healnúť, ale počkaj, tu máte ináč nejaký nejakú bandáž. Ten určite, ty kokot. Otvor bedňa, tam Kde? má heal. Čo škriekaš, ty idiot? Ten to už ide, hej? No, ten to už ide. No poď, žolo. Nie, nechaj ma, prosím ťa, Svizo, to čo máš za očami, nemáš Do za piče. Ty kokot. Ideš na ten hák vysať, no. Spiritovať môžem do nekoho... Há! Ty čo tu je za... Počkajte, môžem pomôcť. Stojíš to, ja môžem healnúť nejako. Vydrž. Ja ťa zašijem, vydrž. Do piče, Soráč, ready! Soráč som ti roztral chrbát. Neklikaj, ty idiot, tebe ti dám, že tam trieskáš. Musím klikať, ticho. Do piče, Soráč, ready! Som ti vytrhol vlasy. Reže ma. Nie, Reže ma. nepomôžeš žolík, chápeš? Jaký to je, když nikto nepomôže? Mám ťa, si plné HP máš, poj. Pozri sa do toho, poď sem res, poď za mnou, pozri. Ešte tu nejaký... Aha, Žolo, poď sem. Čo tam trieskáš, žolo jebe ti? Pozri sa, res, pozri, aha. A na čo robíš? Ready? Ready, poj. Ja tu ostanem. Poj, ready, musíme nájsť ten oný ďalší. Mámo, poď sem, ready, poď sem. Kde si išiel? Čau, žolo. Ticho teraz. Do piče skurvenej! Kde si? Kde ste vy? My teraz Resta, musíme robiť. chápeš? Resta no neviditeľný. Ja? Ja som ešte... Ticho. Poď. Poď, ready, poď. To je jebá hra, chlapci, to je jebá hra. Opravdu. Nice! Poď, rýchlo poď do piče. Tu je jeden, res pre tebou. Pre tebou je. Poďte ho doopravovať. Ticho buď. Ready, bežať a kryjem. Ty? Poď Ale res, budete rýchlejšie. Ticho. Už je na konci, hej. Ty kurvy. Niečo počujem. Utekaj! Fuj, ty hrozný, jak ti praskla hrbnica, ty skurvenec.
Kam mám ísť? Čo to kurva bolo? Žiješ ready? Čo to kurva malo byť? Kde si? Čo tu trhá normálne, ticho drž piču? Čo sa deje? Čo ti je, jak ju zebral na ramene? Ja som bol v skrini, ty kokos. Už tam vúka, ty kokos. Ty sa schoval. Drž to. Ready? Som Space. Čekaj, space. To ešte jeden? Či čo? Dva. Bude, vy ste mŕtvi všetci? Všetci sme mŕtvi, poď reziť na zeme. Redia, ty si mŕtvý? Rozjebal nás. A ja som skryl do Je v skrini špini, normálne. chápeš? Boha, Redia si stráža kokot. No nechal, chápeš? Poslouchej, já jsem jenom viděl Redio, jak tam přede mnou zalez do skříně a pak jsem jenom otevřel tu skříň a tam na mé Redio, jenom jeho hlava, ty kokot. Ticho teraz, ticho. To není sranda teraz, ty kokot. Kde si ty kokotko skurvený, hnusácky? Ticho? Do piče! Kurva! Ajajaj. A kurva! Udělej do piče. Jak ti slyšel, že když tě pověsil, tak ti nemůžu dávat damage? Nehovím to. Do piče skurvenej, to je pičovina manrácká, jak ti mám utiec? Dá sa poďať. Uzma, svízo to, čo za nás za kokota skurveného, potri, jak vypadáš, ty idiot. Bolo. Jaký hágo. Šikaj, Torres, poď, šikaj. Torres, šikaj, kurva. AD. Uzma, ty hnusný kokot pojebaný. Takto by si chcel vypadať, že? Poď, stiaž res. Napichol ma, jal ty skurvený kokot. Ježiš, to je jeblá hra, kokot, poďme ešte raz. To je blára, povieš ešte raz. Do piče skurvenej. A to sme nevedeli, že budeme otvoriť skrini. Ty dávaš aj v pásce. Ja chcem to teraz hrať. Poďme ešte raz, ty kokot. On vyhral normálne, chápeš? Můžu dávat nějaký? Hej. Nevím, ty kokot. Poďme ešte raz. To vydali bez toho piči. Od mňa si chytil len prvého do piči. Chalani, keď je na háku, tak vy musíte si pomáhať, chápeš? No však já vím. Však ale vieš, že halus? Nepomáhal. Však ale počkaj, ty, on keď je na háku, tak... Čo mám robiť? Čo mám spraviť? Vieš? Neviem, čo mám spraviť. Exit party asi. Nie. Mám to piči. Samo prejde. Čo ti je, čo si bola halu? Mám to piči. Mám to piči. Mám to piči. Čo to je, že dva? Jo, Sanatura Fanská, bo veľké dík za 4 mesiace, chalani. Veľké dík. Ľudia, aké reská, rezal, jak sa dá. Jak bych, bro. No poďme. Invajtujem vás, nie? Veď sme v lobby. To lívni. Livni lobby a Žulo chce byť oný, Hunter, vieš? Poďte, ja vás chcem invajtiť. Ja chcem byť Hunter, kurva, ja vám Sa rozumiem. stalo. Daj invite, poj. A to logo do hry samého? Aha, nie. Nie logo. Díka podávne, dík, starý. Jak si ho pozval do hry? No máme cez tým. To máš invite, čo? Levo dole myslím. Levo dole? Hej. No rýchlo, invite. Daj nám webku, neviem, koľko dňa na to dostáva, nebo že je info. A. A to hádam jedno, či? A. Či? Ten vrak vyzerá brutálne. Dobrá hra to je. Rýchlo invite do piče, Žolo, trvá ti tak kokot. Som aj dostal zachvat smiechu tyko v tej skrini. Já taky, já jsem Som sa nemohol Čo ti ideme? Poslouchej, já jsem zrovna screen, já jsem zrovna chtěl screenout to, jak jsem otevřel ty a viděl jsem ti tam a to nešlo. Ale počkaj, on je jebnutý, on normálne, vieš, preteboval sa, On si myslí, že ho neuvidí v tej skrini, vieš? Že to nejde otvoriť do piče. No poďme, teraz Slovenc, ty potom budem ja, poďme. Říkám, koho mohlo napadnout schovat do skříně přede mnou. Tak to jasne, to vieš, že je ready, skurvený. Rez ma nechal, chápeš, on odišiel do piče. Čo ti jebe? Však nás naháňal normálne kokot s motorovou pilou, si jebnutý. Čo som tam mal stať a hodiť sa mu pod nohy, alebo čo? Chcel by som vidieť, keby sme v nejakom dome stratenom, starom,
na nejakej chate v lese a vybehne typek s motorovou kopilou, že či by si ma zachraňoval ty kokot, by si ma tam nehal zomrieť jak hovno. Sa jedno do skrine. No. Ale však počkaj, ja som utekal pred zvizom. Počúvaj, ja som utekal pred zvizom a ja som sa iba skrčil do trávy, že ma neuvidí, ty kokot. Dajte ready. Dajte sa ready. Hráme. To je killer. Žolík? Počkej v tejto jebnutej hre a Taký čau. sme tu 4 turisti nejakí buzeranskí, čo sme uväznení v nejakej ohrade obrovskej mape a snažíme sa utiecť pred vrahom, že musíme púšťať generátory, aby sa nám otvorila brána, vieš? A piatý človek. Zás táto mapa skurvená, maj sa niečo iné. A nemôžeme ho jebnúť dole? Jak ťa zabijeme, Žolík? Nedá, čo si jebie vrah, chci zabíjať. Poslouchej, jak se opravují ty generátory teda? Poď sem. Mouse 1. Ľavou myškou. Mouse 1. Poď sem. Poď sem, kto tu je? To ja, oprav. Oprav. Poďte. Stihol som. Idiot! Sa jebiem do tej strany, podľa mám piči. Ticho teraz, chlapci. Kto je idiot, je vyjeblý? Grinder, že? Ja. Ja som to nedal. To pičo bolo moja chyba, čo ti jebe, pretože normálne tu máme ohňostroj, ty kokot. Nice. Zachránil som to. Teraz poďme asi. Po schodoch mám piči. Stihol som, Utekaj! Do piče! Čo tu kurva horí? Jebe ti? Kde je? On je za mňou. Dobre, tak utekaj, Green, utekaj. Utekaj. No on má nerúplnosť jak ja. Ďakujem mu. Nice. Utekaj, Green, utekaj. Za nami je. Toto je kdo som bol táto piča v kapuci? Ja. Za nami je, on je neviditeľný. Za nami bol niekde neviditeľný. V kukurici ťa nenájde. Big 420 ceruská a potom máš darček, ako sa máš aký dneska. Rest high, rest hey plebs. Big 420, aký za 420, okej. Poďme opraviť Keď niečo. ti točí 100%, tak je Mám sa príde. veľký zabíjanie. Ďakujem pekne, starý. Dobre, no. Ešte, že tu je Grinder so mnou. Je tu. Ešte. Je tu vedľa nás? Ale do piče, kde je? Ready. A jako? Kde ste ty kokot, oni zmizol? Okej, opravil som. Nice, my máme, dobre, už máme dva chalani. Ja som sa skryl, ty kokot. Náha nemá, poďme mi pomôcť chalani. Odrez, si piči. Prosím! Kurva! Bude pomaly ako kokot. Ja určite, že neviem, kde si to generátor je. No, brech. Ste piči, nechoblí. To kdo je tady tak kurva? On ma zajebe. Ja, je tu vedľa nás, ticho. Poď, ja, poď preč. Nie. Ticho? Kde je? Počuješ tu niekde? Neviem. Tento je naštartovaný, poď inde. Jo, a Vík, zakávam ešte raz veľký dík za 4 starý, ďakujem pekne. Kámo, dík. A neviem vôbec, keď neviem. Už ma bere, pomoc. Ty kokot, čo je? Dobre, choď mu pomôcť, ja to pravím, choď mu pomôcť. Dobre, vy ste. Nemôžem pomôcť, ja nemám ako. Dobre, tak opravuj to. Ja nemám ďalší. Co je to? Kurva, on trafil aj mňa! Pomôžte mi! To nás tu koky rozjebal. Čo ti jebe? Človek to je profix. Počúvaj, ja som musel ísť pomôcť, som musel zvesiť, chápeš to, a normálne ma... No jasné, už ma tento žebrák skurvený. Boha, Žolík, ty skurvenec vyjebaný. No jasné, napichni ma ty kokotko. Nedá sa, musím za iný. Poďme mi pomôcť niekto, poďme mi pomôcť. Ja som musel pomôcť, aby ste nepičovali vy skurvenci vyjebaní, chápeš to? Skurvený kokot. Pomôžte mi! Pilujte. Nice. Jedu.
Odtiaľ. Do piče, skurvenej. Utíkaj! Pomoc, chalani! Vy skurvenci, pomôžte mi, som vedľa vás! Jebni ho niečím po chrbáte, prosím ťa. Čo ti jebe, to jak padol na zem. Čo ti jebe? Jak ho tam rozjebal na zemi. Tak si ja si měl okol pomoct, do piče. Mňa boli jedlo jak kokot. Podres. Je kurva tá pilota. Kde si piči zase zdravo? Postav sa. Do piči. Netrafil som space. Čo je žolíček, kde si piči? Grinder. Do skrine Som sa ťa mal, skrie. len som netrafil space. Za tebou, za tebou, za tebou. Do piče! Zase som netrafil. Pomoc! Prosím, žolo! Poď sa ty kurva. Prosím, žolo! Žolo, prosím ťa, nechaj ma chvíľu žiť! Pomôž mi niekto! Ale kurva! Musíme zapravať si. Poďte Pomôž po mi! stovu. Pomôž mi! Jak mu pomôže? Čo máš urobiť? Musí mi niečo pomôcť, pretože príku mi nedá mouse 1 alebo niečo. Ticho. Čo ti je? Dobre, som piči skurvenej žeremáci, no. Som na háku. Jak sa cítiš? Sekerom a kúše, ty kokot. Boha, chodí do piče, ty hnusný žolmen. Ty si koku. Jak tu robíš, čo zvyšol? Co mám dělat? Pomôž mi! Sekal mě taky, ty koko. To robíš na mňa, ty kokot. Som piči skurvený mŕtvý! Rozjebal ma nejaký uchylný kokot. Boha, ja vzaj. Počúvaj, ty čo robíš na mňa, Sizo? Dobre, zežral ma nejaký trn vyjebaný. Idem si vás pozrieť, kokoti skurvený. Teraz myslím na 30 eur resto ako dnes. Slečná, ahoj, pekný večer. A všetci OK. Vy si vyhrali, ušli ste? Poďte sa mi kurviť. Ušli ste či nie? Ne, ještě Grinder tady. Aj. Grinder opravil se nějaký generátor. Počkaj, idem zavolať frajerke. A fakt myslím, že na 3.20 sme nejako pekne. A ako dnes všetko pôjde, len stále to hrdlo skúber, vieš. Idem mi zavolať, či idete. To si piči. Poď. Á, bože. Ja mám. A budeme tu asi, ja neviem, počkať. Do Álo. piči som to mal. Teda, čo teda? Sizo, niekde si nepomôže. Sizo, Pomoc mi. Sizo. To mi zavolať, keď to ich domov odtiaľ. Grinder, pomoc mi do piče. Neviem, kde si. Počujem ťa akurát. To sa nedá vyhrať za tých kokotov. Dávaj ťažko. Poď sem, Grinch. On ma nalákáva, No, chápeš? dobre. On ma nalákáva. Normálne cvičiť. Tlačeš Grinder. Hodíme. Hej. A čo robíš, Grinch? No, dobrú. Snažím sa opravovať niečo. Ahoj, Čo ty sladké. bej? Kokon sa na mieste, ako ježiš. To píš, nebola bočka, čak, nebola bočka. A neviem, dokedy dneska budeme, že koľko je hodiny, pol jednej? Ja neviem, dokedy budeme, do 3, do 2. Budeme ešte zahrať ten Rats Instagib asi. Počkaj, Grinder, ty si taký autista, ty si normálne dvakrát, ty normálne zomrieš pri tomto. Akurát si sa prezradil, Grindere, už som pri tebe. Už ma mal teba. Tu som mohol byť. Šajne, poď to musíš dať. Do skrine. Určite dospí. Kde to nie som? Čo to je za hru? Volá sa to Dead by Daylight, hráme všetci 5, sme na Teamspeaku a 4 sa snažíme utiec. A jeden z nás je vrah a snaží sa nás všetkých zajebať, vieš? Grindere, poď. Poď. Ale ja som opravil dva... Dobre, teraz to vyjde, chlapci, teraz to vyjde, poďme. Ešte raz, Žolo, ešte raz. Profesionálny vrah zabíja. Klešare. Neviem, kde ťa mám zavesiť, ty koko. Nikde, ešte ma neviete. Jako je bol po lopatkách, ne? Nebij sa. Kurva, poď sem. Myslíš, že ujdeš proste? Grinder to načal vypáliť sa. Bola Grinder tam normálne chcel. Grinder tam videl trávu a chcel to hneď vypáčiť, vieš? Tak tam hlavu narážal toho sena, ty kokot. Grindere.
To sa nás najebo. Grinder to nemá šancu dať, chápeš, je brat. Príjmi svoju smrť, Grinder. Príjmi svoju smrť. Ja sa budem bojovať. Ja sa budem bojovať. Pačení mu jebni. Poď, Grinch. A už na noši. Tak to zomre na noši. Jolík dá bude na noši. Dobre, ideme ešte raz takto, poďme. Žol, teraz ideš do piče, ti hovorím. Ideš do piče teraz. Chlapci. Teraz... Teraz mám pičie, vás všetkých jebnem. Predo mňa dva zajebali. No poďme rýchlo ešte raz. Ja nemusím sekať už, keď je náhodou. Ešte nemám nejaký level alebo niečo? Čo ti je, musíme proste ujsť, chápeš? Musíme ujsť do píče. Za toho utekača. No poďme, dajte ready, ideme to dať. Teraz nemáte šancu. To je vrah, človek. Ja som vrah. Zase. Musíme ísť rozdelenie, 2 miesta rašovať rozdelenie. Dal som si iného chlapca. Rašova. Musíme spolu 2 miesta rašovať. Rezke si náhodou, tak sa nesnám, že to bude Uber HP? Ne? Mala by byť aj iná mapa. Sú tu 3 alebo 4 mapy, či koľko? Možno viac. To je random, no. Ale random ti dáva, vieš. Dobre, poďme na to. Zastari to. Choď do piče. Choď do piče, ale to tam podľa mňa musíš nastaviť, žolo, tie pičovi, na tomu neverím. Tam to bolo random. Možno, že tam ani není, no. No poďte chlapci. Ako tam? To nie je mňa, prosím. Ja sa nikdy netrafím do toho spaceu do piče. Verím, teraz ideme utiec, chlapci. Teraz neskapnem ti hovorím. BÚ! Ty kokot, skurvený. Dávaj, dávaj, ber to. Oprav to do piče. Ty? Ono to před kedy bouklo, chápeš? Kurva, Hej. Ono to zlí, hej. Grindera ja som už jebol. hitnutý, ja som už hitnutý. Poď, skúsime to. Retardovaný. Poď. Jolík, tam aj to už úplne skončil, ty husa! Čo? Čo? Čo ja som skákal, ma chytil z oka. Do piče skurvenej. Svizo, ty si fakt kokodako. Mali by sme učiť asi. Do piče, dobre, poď do piče učiť to. My sme autisti ako kokot. Či, to už ma zalestil, kurva. Pozri sa, Grinder už je na háku. Dobre, netrefila jednu. Počkaj, ty si neučí koločial. Chod tam, vráť sa, žol, oný, Svizo. Chod tam. Vráť sa tam. Chlapci, poďte. Proti profíkovi asi. Čo je to tady, ty kokot? Ja som mŕtvy. Čo som? Čo ti jebe? Tak tu by sme asi nemali byť. Svizo, odtiaľ to poďme okamžite do piče. Tu by sme asi nemali byť. Čo robíme, ty kokot? Nemôžem Jolíka spektovať? Tu nám možno nájdeme nejakú zbraň. Nie. Poslouchej, zkus otevřít toto. Ticho, otváram, ticho. Bandáž mám, čiže to je, nie... Počkej, otevři ty, otevři toto. Aha, že mám. Otevři to, otevři to. Ticho. Otevři tu skříň, ty kokot mojí. Prečo? Dělej, Neotvorím ju. otevři, ty kokot. Ostan tam. Čekol som mu. Počkej, co jsi tam našel? Číkal si ready, už je ready. Ale máte opravovať ešte 5. Hej, čak ideme na to. My musíme 5 otraviť, my nemáme ani jedno opravené, chápeš? Dobre. Ty furt rest. Dobre, nechajme tu samého. Choď opraviť niečo. Do piče! Počkej, ready. Otevři tu skříň. Čo ti jebe? Profesionálne. Videl si to, Grinder? Vôbec o tebe nevieš, že? Keď ti bude to srdce, tak uteč. Už ide. Do piče skurvenej. No Si ho poď. mohol nahilovať, si ho mohol hilnúť, ty kokos. To ti nič neuberá, mne čert povedal, že mu ti to uberá niečo. Au do piče! Skoko. Opravuj to, ready ty. Ideme na pásca, poď sa. Opravíš to? Ty si zmizol, ty kurva. Vidím ťa. Žolo, koň do piče odo mňa! Ty si je retardovaný kokot. Videl si to, kokot? To bolo z profi. Žite, chalani, žite, prosím. Žite, chalani, prosím vás, žite. Ready, jak sa cítiš, keď ťa ideš zavesiť? Ready. Preč!
Chlapci, ani to ste opravili, vy ste slaboškovia. To počkaj, vy ste mŕtvi už všetci? Já žiju. Fringe je mrtvej, Freddy je mrtvej, skoro. To bychom teď měli zachránit, Freddyho. To vysí na háku. Ale jak mám píče asi. On iba príde, to by to všetci. Ready, poď kam. Profit, fajn. Počkej do píče, Ready. Kde som? Ty kokot! Utekajte, chalani, ide za vami. Však mi pomôž. Ale kurva, jak ti mám pomôcť, ak potrebujem, reaktor nemáme ani jeden, chápeš to? Lebo skurvený žolínsky skokot pojebaný, on vždy príde tam, kde sme, chápeš? Vždy. Kokot. Nepraskla myška na poli, ty kokot. Halho. Toto není ani možné. Ty No kokot, to je ťažké trápiť do toho. Hej no. Počúvaj ma, to sa nedá, chápeš? Keby sa dá myšou tráfať. Do piče. A to ako má zabiť, či čo? Žolo! Jak ťa ujebe? Dobre, ja som sa zachytil do pase a do piče. Krvácam. Už mi ešte dám ja jeden reaktor, vy kokoti. Zoberiem ti. Ty ináč tam je žolí, aby si nebral. To náhne. Utekaj, ty idiot skurvený. Poď ty kokot. pomocte mi do piče, nesmíte tam. Počkaj, že si mŕtvý už zás? No, kto vieš aj. Vy si... Aha, podri sa do piče skurvenej. Ja neviem, ja budem to zalezliť potom. To je pičovina prosím, chápeš, že to sa nedá ty ťažké ako kokot. A violi ten vraj strašný. Chcete mi pomoct, když se zavěsil, kurva. Řešíme se do piče. Nepomáhaj, on ti nepomôže. Mám to piči, mám to piči. Zamreš? Mám to piči, mám to piči. Mám to piči. Zomrel si? Ještě ne do piče. Už jo. Freddy, či prišiel, ty si prečo tú parcu tam... Ja som mu išiel pomôcť, chápeš to? Ale parcu si Nikdo tam... mi nepomůže, chápeš? Ja som dizajnoval tú pastu skurvenú. A to čo mám asi robiť sám? Vy ste retardovaní idioti, prečo skapali? Kde je? Už jem buchot sa. Kde je? Ideme ešte raz, chlapci, znovu. Freddy sa tam blázní. Rozjebal jsem si právě slunce. Poď si, ty kokot. Reddy, žiješ? Poď si. Reddy, ešte žiješ? Vidíš, že je na zemi. Poď si to. Jak já. Freddy. Tam mucha, ty kokot. Chápeš, že to je ťažké ako kokot. Kde si Restík? Restík. Ja už idem. Lebo mne čet povedal, že ja ťa s tým oslepím, chápeš, baterkou. To sú jebli, ja ich zajebem. Ideme ešte raz, hľadí. Ideme ešte raz. Jo, Tung Fo, kápo, dík za nový sub, nejaké reskále za pre nového suba. Ďakujem pekne, kápo, veľmi sa nemro. Nech sa ti darí, starý. Plače tam baba. Si ho... Kdo ještě hraje? Nikto, už ideme odznovu. Takto ešte raz, Žolo, no boj. A žole... Žolo nemá šancu teraz. Ale ste slabúčky proti mne, chápeš? Že by si mutol vraha? Mám mutnúť vraha? Mutneme vraha, chalani? Môžem dať úter. Hej, mutni sa na Teamspeaku, maj v piči. Prejdem sa motnúť. Mutni sa aj mikrofón aj počúvanie, dobre? Dobre. No, dajte hneď štát, ak to pôjde. Zakol som. Zlomil som si ruku asi. Pôjde, chalani, Žolo sa mutol. Teraz to dáme, chalani, teraz to dáme. Poďme. Odletela myška, keď som ju vo koni. Ona je dole bola v stolom. Za stolom. Poďme. Dajte ready. Teraz musíme prejsť, teraz to musíme dať, chalani, teraz to musíme dať. On nás nepočuje, chápeš? Takže kľud a ideme na to. Ale chápeš, my když si nepomáháme, Ale počúvaj, ale vieš, že je pičovina, lebo vždy, keď to oni hrajú, tak on ťa iba zavisí a on čaká zabiť iného, chápeš? no ale on, tě tam zavěsí, ty kokot. on ťa hneď bije palicou a to ti nemáš ako pomôcť, kurva. To je v tomto pičovina, chápeš? My proste, keď niekto chytí... Aha, nová mapa, ty kokot. Když to ani naběhnem všichni, tak co jako, v píči. Jak ho mám zajebať, jak mu jebnem, ja? No, že on ťa rozjebe, chápeš?
Dobre, poďme na to chalani, poďme na to. Dobre, čo mám s myškou, ty koko, neraduje mi. Ja som si zase rozobral klávesnicu. Dobre. Kúpte mi myšku niekto. Ja už nemám žiadnu, všetko som rozjebal. Kokot, kde si Dobre, senzitivitu mám ja kokot, moje... Ježiš. Čo? On ma chcel jebnúť. Hlavne sa snažte tak opravovať, aby ste to nedali, nebuchali do piče. Ale to je ťažké, aby mal. Ja už jeden opravuje. Dobre, to čo je? Ticho? Ticho. To je textúra, ty. Prečo mi buchá srdce? Cháce som tej pivnici a idem lutnúť niečo. Á, on tu je vedľa mňa. On tu je. Kto tu je? Kto tu je, ty kokot retardovaný? Kto tu čupel, ty kokot? Kto je toto s tou baterkou? Čo? Ty kokot, ja som z baterkou. Za tebou, za Grindera, Čo? za tebou. Je to za Grinderom. Poď hore. Utekajte, však tam začal. Pôjde, utekajte hore. Do skrine som sa skryl, tu na. Grindera som tu v skrini. To mňa pičeky ma naháňa s pilkou. Dobre, musíme nájsť chalani. Dobre, ja som ešte nenašiel reaktor, chápeš to? Je tam, utekaj. Ja som tu v skrini. Čo robíš? Ty si ma prezradil! Nie, Grinder je mŕtvý, jebli. Dobre, bereme reaktor, chalani, bereme reaktor. Si tam hore, nikto nedočkej. Dobre, vidím ho, niekto je mŕtvý, Grinder je do piče. Dobre, chalani, snažte sa utekať. Prezradil to pičo, ma otvoril skrinu na mňa normálne, ty kokora. A ja, počúvaj, Grinder otvoril skrinu a som mu držal zo zmula. Grinder, víš, niekto môže zachrániť? Ty ho zachrániš Grindera? Ja som zaskočil. Čo jebe? Zaskočil som. Čo jebe? Ahoj. Pič. Čo som? Moje Grinder mňa otvoril dvere do skrine, ty kokora. Oho, to som nebyl. Kto to je? To som ja. To sa tam plazí po zemi. Ideš ma po mne, ty kurva, fašistická. Čiže ja som zapnul baterku? Kývem. To je kurva po mne. Neviem. Idia. Ja som sa sám shodil z haku. Počúvajte, ready, rýchlo, Svizo. Reaktory, rýchlo, kým tu není žolík, rýchlo opravujte. Do piče, vyprám sa s vami, ja som to myslel, ty kokot. Pozri som sa do četu teraz, kurva. To nie ja, to ty. Si jebnutý? Skoro hotový. Pič! Ready? Rýchlo idioti autisticky, rýchlo. Grinder, on ťa bije alebo nebije? Nebijam ma, zarestil. Dobre, tak idem ti pomôcť. Ma bije. Už ťa bije do piče. Do skrine, rýchlo. Zase čo skříni, kurva. On tam čaká. On to byl u tebe? Tu je! Ready, odveď ho pleč, ja to opravím. Odveď ho pleč, hej? Odveď ho pleč. Pleč. Koľko pojeba, neviem právať. Dobre, opravím to. Ja ti pomôžem. Poďme. Dobre, už máme neopravený chalani. Už iba 3. Už iba 3. Mám ho, utekám preč. Dobre, kde je ďalší chalani, Utekajte, nechytil ťa. Opravu ďalší. Bude hotový. Dobre, pekne, poďme. Čo to kurva skúrený vták, videli ste ho? Dobre. Keby si bandažoval, že by bola iná jeba. Do piče. Mám mne, skoro. Prosím, poďte mi pomôcť. Mám lekárničku, ja ti idem pomôcť, ja ti skúsim pomôcť. Zabíjaš či nie? Nie, on ma jebe na mňa. Jebe na teba? Okej, idem ti pomôcť. Kde u nej? Nehyb sa, nech sa to nerozjebáva. Je tam stále u ňu, ten skurvec. Ja vás zajebem. Drž piču, nehyb sa! Ready, nehyb sa. Nervia, kokotu! Dobre, Ready tam vybuchol. Ja tam dopravím ten generátor. Dobre, opravuj, ja hľadám ďalší. Je hotový skoro. Prečo som musel ja sa skápať? Oprav ho, dobre, hľadám ďalší. Ty si taký napič. Ty si jebli, fakt!
Všichni jsme tady u mě, kurva. Já jsem ho chtěl nabejtit, že to někde na druhý My straně jsme tu, je mapy. tu. Bacha, máš ho tam někdy, máš ho tam. Kokot, je tady u mě. Utíkaj od mě preč, utíkaj na druhou stranu. Utíkám do piči. Utíkaj preč. Resto, ty nám nepomáháš, my ti pomáháme, ty nám niečo kokot. Drž píču. Já jsem ti šel pomoct, ty kousku, on si tam vysel, chápeš, on tě sledoval do píče. Svíte, zkus mu utěc, já hledám generátor. Tam ten, kde jsem u něj byl já. Ale ještě 3 máme, chápeš, takže pohoda, ten dorobíme rýchlo. Mám ďalší, ten svietí, ten som dorobil. Ty si fakt kokot, zmieni do mňa do píče. Jak tam nechce s tebou uteká? Furt za mnou. Já se nemůžu otočit. Dobre, našiel som ďalší, ten je úplne schovaný. Zranený, tak náňa. Ten je úplne schovaný. Skúsim mu dať. Utekaj, čo najviac. A mám mě. Nie, nemá. Jak mě chytnou ten kokot. Má ťa? Ale pomoct. Hej, mám. Dodžuj. Teď mě musíš pomoct. Však snažím sa do píče, ale ako? Nie, že mám otvárať, alebo ti pomôcť radšej, čo je lepšie? Ja nemám baterku, kde by som mi nejako pomohol, Počúvaj, chápeš? ale taká pičovina, ja som bol už na konci. Ja to im rýchlo otvorím, ja ti nemám ako pomôcť, Vizo proste, chápeš? To je ťažké ako ten žolík je retardovaný Na konci si bol. Hej, na konci. Zabíjať alebo nie? Ne, utek. Utíkal, okej. Dívá se na mě z Podarí. dálky. To se nedá, chápeš, on jenom tady pozoruje. A ty prostě nepomůžeš tomu. Ja som vedľa teba, ty skurvený kokot, ale nemám ti ako pomôcť, chápeš? Čupič. Kokot, já už žádný ani generátor. Já jsem tam normálně... Kdo tam dobil? Chápeš, a to je ťažké ako kokot, ale. Ale čo na tú kože, on by si rýchlejšie jak ty, to je na piči. Skry sa do kanála. To čo bolo? A ušiel som, to bolo čo? Čo? Vyhral som. Čo ti jebe? Vyhrali sme, ty kokot. On ma naháňal a ja som skočil. Počúvaj, Žolo, to bolo čo? Ty si skliatý, Ja som ušiel a vyhral som. vyhral. Svieť mu do očí priamo, keď niekoho nesie a on ho pustí? Aha, tak počúvajte to, rada. Že svieť mu do očí, keď niekoho nesie a on ho pustí. A keď si las, tak sa ti na mape otvorí pokoj, ktorý môžeš utiecť. Dík, to sa mi asi práve podarilo. A baterku Ta baterka je... Tu baterku, keď nájdeš v bedničkách a keď ťa nesie, tak my ti môžeme tým pomôcť, že mu zasvietíme do očí. Tak, Takže... keď si posledný, tak môžeš skočiť taký ten diel. Hej. Žolo, to čo bolo v tej skrini, ty kokot? To je Ja halus. som ťa videl. Filmistr, ďakujem. Počkaj, ja som im random išiel, si tam normálne dýchali ako kokot, ty si tam normálne... No poďme ešte raz. Hej. Poďte teraz niekto iný. Kto chce byť lovec? Tak nechajte Grindera vraha, sme zvedaví. Tak to vyhrajem, že jo. Grinder nejde. Asi motlý grinč. Dajte ako vraha nejako. A ako sa dám vrah, musím to založiť. Neviem, ako sa to... Musíš založiť. Nie, vľavo dole máš, že switch roll, tam to bolo by idioti Nefungovalo, retardovaní. ale... Nefungovalo. Nie? Daj nám invite. Kill your friends, daj dole. Ty kokot. Počúvaj, ale mne ukázalo, že ešte 3 musíte opraviť, to prečo? Že lebo tam musíš 5 generátorov opraviť, vieš? No ale mne ukázalo, že máte 2 opravené z 3. No, nie, 2 z 5. 2 z 5 sme mali opravené, ale že keď si posledný, tak máš šancu nájsť tajné dvere, s ktorými ja som ich náhodne našiel, lebo si ma naháňal. A potom boli dvere, tak som skočil. Aha. A oni sa ti neukázali, či nie? Nie, neukázali. To som videl len dieru v zemi. To náhodou tam bol pri tej dverách, chápeš? To je šťastkár, skurvený. Ale už Poďme. si bol piči, keby si ide na svet, si piči. Dobre, Grinder, asi sa mutni. Dobre, Alebo necháme ťa tu. Nie, nech je mutnutý. ja sa motním. No, dobre, mutni sa. Ale daj nám vypaj. Poď. No tam ještě není žolík. Ja si ideš venku a tam nič nevidíš. Iba generátory. Už je mutlej. Keď kokot, on ma neinvitol, chápeš? A už ma invitol. Že ak si na haku nestlačaj M1, iba space, keď bude ukazovať. No, však já jsem tady mačkal a nic. No, však som rozhľadal klávesnicu skoro. Tak ne. Ja mám nervy na to, ale na To každej vyzerá hre. takisto ako ja. Neviem, že máte také nervy, ja nemám nervy pri hrách, že je tak. Ja som rozhľadal Nemá. misku, chápeš, tak kľúča už. Ja mám iba otypané hrdlo na totálku, ale ináč nervy nemám. No zdravie, ako si dal vraha, si dal istotu základného. Prečo hráte za Japoncov skurvených nejakých? Neviem. A
že to je rasista, ty kokot. Počúvaj, ja som nastav, Sviza, ja som ťa tam naháďal, ty kokot. No, ja neviem jak dlouho, ty kokot. Neviem, čo tam mám tie dvojky, čet. Že nemám nervy, že? Trošku. Moje hrdlo skurvené. Spomeň na to, ty kokos. Spomeň na to, píče. Čo za mapa? Tyko, nejaká nová mapa. Teraz idem hrať bez nervov. To sme hrali tu první, ne úplne. Nebudem mať nervy teraz. Dobre, hľadajte generátor, hľadajte. Poslouchej, tak skúste... Dobre, tu je hneď jeden. Skúste ale dať ty baterky. To čo je tu? Autobus tu je. Hej, ja prídem opravujem. Ideme opraviť všetci? Tak poďme. A tráfajte do chalani. Nemôžete búchať, nebúchajte. Priebaný idiot. Vy ste jebli, chodte do piče. Opravite to sami, vy skurvenci vyjebaní, fakt. Ja mám mapu, ty kokot. Ja som našiel mapu. Je tu nieký vrah. Búcha. Ide u mňa, kde ide? Kamo. U mňa je. Ja si im sám otvoriť nejaký, ti hovorím, sám. Mám to piči. Ja? Mám to piči. Ja mám to piči. Pozri sa, ja sa pozriem. Yo, Netol Kápo, veľký za 3 mesiace, sablu nejaké reskale rezal, veľký dík brat môj, vítam ťa späť bro. Vítam ťa späť. Ide. Kalania, hilujme sa, keď máme málo HP. Nechoď za mnou, prosím ťa. Dobre, ja otváram. Opravíme generátor, generátor. Chcem prečítať tú mapu. To je do piči, tady vyskočil jak nejaký... Žolík, jede. Je pri mne. Dobre, teraz musíme vyhrať chalani. Ja počujem, či ješ niečo? Myslel ma, dobre. Ale kolo mňa prešiel a nič. Pomôžete mi. Otváram mapu. Nie, toto otváram ja, nepomáhaj mi. Nehaj ma. Streľujem ma, pomôž mi. Chodte mu pomôcť, ja to otvorím. Teraz ja som otvoril mapu a niečo. Ja te nevidím, chápeš. Asi som mu strhol. Je za mnou stále. Hlavne nepomáhaj mi. Jak to vybuchne, ja ťa zajebem. Nice, poďme, máme ho. Kalani, poďte mi pomôcť, je za mnou. Ja neviem, jak ti mám pomôcť, ty kód, chápeš? Keď ja nemám nič v ruke. Bežím dookola, ja budem bežať dookola. Som mŕtvý. Skoro opravený tady ten. To som ja. Tam žolík, nie, u nás. Poďte mi pomôcť. A ja ako kurva, som vedľa teba, nemám ti ako pomôcť, chápeš? Čo ti je? Ja si nemám ako pomôcť proste, to je píčovina proste. Zabrň mne! Pomôžte mi teď! Ako? Žolík, ja som ti pomohol a teď som píčo. Grinder vás tu bude rozjebať, vy ste jebli. Dobre, už iba 3 generátory, otváram jeden. Budú chvíľa iba 2. Pomôžte mi zaviesť. Poď mi pomôcť. Jak mu pomôžem? Všichni ale, ať vás nemá šanci zabiť. Ja ťa zabije jednou ranou, ty idiot, ťa hodí na zem, Dám chápeš? sa dole. Dal som ťa. Utekaj. Ja vás zajebem. Čo sme ujebali Grindera úplne, ty kokot. Vy ste mu ušli? Mám to piči. Jo, Roman Zachar. Mám to piči. Nie tu tá príčera skurvená. Kalani, je za mnou. Potrebujem najít tú baterku. Au, poďte mi pomôcť, zase ma jedno. Počkaj, ja som vedľa teba, otváram no ale. A chápeš, že ma vôbec nevšíma, chápeš? Poď mi pomôcť. A jak ti ho dám dole, nemám baterku? Jak ti mám kurva pomôcť, keď mám baterku? Čo ti je za klávesnica aj piči tvoja, to ti hovorím. Ticho. Už ma vešia ma. Pomôž mi. Hneď, už to mám a idem ti pomôcť, nestresuj. Pomôžte mu. Ja som mŕtvý úplne. Už ťa zabil úplne? Teraz to musí spúšťať a dajte spolu pomôcť. Ja to púšťam. Piče, keď mi neviete pomôcť, kurva. A jak ti pomôžem, keď nemáš zbraň v ruke, ty kokot? Otvoril som ďalší, už len 2, chalani, už len 2. Pijate, poďte. Poď, Skúsim ísť dole niečo k tomu haku. Vydrž, ja idem niečo lutnúť, chalani, Kokot, mám mne do piče. Pomôžte mi teď. To jest nepomáha. Drž piču, ty kokot, a čím? Daj mne vieš. To mi povedz, čím ty prijebaný kolo, lebo ti najebem normálne za tie reči skurvené. Veď keď ho zavesí, tak ho Je pri tebe, za tebou je. Jo, a Roman Zacharka, podík za nový sablu, nejaké reskala rezla, veľký starý, vítam ťa tu. Dobre, mám baterku chalani, takže keď ja budem jesť, tak ti môžem pomôcť, teraz, dobre? Nese mne. Dobre, a kde si? Počkaj.
Naviguj ma, kde si približne. Ty koko, tu tak sem. Už je si? Dobre. Ready si kde? Dal som generátor. Dal si generátor, nice. Dobre, posledný nám chýba, chalani, posledný. Pozri, oni nahání. Dělejte opravdu. Dobre, opravujem. Nie, tento ide, kurva. Ty koko, nebo. Dobre, posledný nám chýba, chalani, posledný nám chýba. Tam je pre teba. Dělej rychle. Ten svieti tiež. Ten som opravil. Rychle mi pomocte, nebo to opravdu. Oni nese mě teď někam na hák. Vidím ťa. Možno ťa zachránim, Svizo. Bože, oni všetky sú ale pustené už tam. Utežeš? Jsem píči, no. Dobre, nedáňme posledný generátor, chalani, nedáňme posledný. Dělejte. Ticho? Počujem ho tu. A vy ste tento neopravili na začiatku. Dobre, otváram posledný, chalani. Dělejte. No, tak asi ho neotvorím, ty kokos. No ťa zachránil, Svizo, do piči. Díky. On je tu. Ide po mne teraz nám. I ďalej poď rest. No piče, pozrel na do chatu zás, kurva. Chat. Rest môžeš, je pri ready. Ďalej. To bolo čo? Dobre, no. Tak ja si to netvorím nikdy. Kde je nějaký generátor? Máme ľudia, aby vydali, my musíme všetky tie generátory otvoriť a potom sa utvoria také dvere. Jebol som sa do skrine som sa jebol. Blíka za mnou asi. Je pri tebe. Je za tebou, presne za tebou. Kde je ten generátor posledný do piče? Rest. Do piče skurvenej. Vyšiel. Kde je ten posledný, ty kokot? On ťa nevidí. On ma nevidí. Teraz keď sa aj naviac bodol, tak vás zajebem. Ja som vás zajebem trochu. Čo bolo? Tady ten poslední, kdo? No, skvělý alkaba. Poď, ja ti pomôžem. Až ti zavěsím. Poď, utekaj, pomohol som ti, utekaj. Dobre, rest. Jak ho ojebal. Ide za mnou. Utekaj, ready, otvorím ten posledný. Já. Kokot, mám mě. Pomocte mi zase. Ja mu zasvietím. Ja ťa zachránim. Svíť do píče. Už nie, došla mi baterka. Otvárate posledný? Dělej. Dobre, otváram posledný. Už mám baterku, otváram to. Kde si išla do piče? Ide za tebou, rest, čekaj. Ja neviem, kde ste. Čo húči ten grinder pojebaný? Tak jsem. Utekol si, nice. Musím mať nervy ako ten grinder. Do piče. Rýchlo, otvárate. Ale on musí mať nervy ako god. Tu je. Otvárate ten posledný alebo nie? Do piče. Já jsem ve skříni, ty kokot. A jak tam číha, pozri sa, jak tam číha. To sa tam robí ten grinder, aha. My to potřebujeme otevřít. Aha, to otočil zrovna. Videl si to? A, Opravujem. nech sa zlakne a ja ho naháňam. Nebo má, pomôž. Bože, neviem ako. Pomôžte mi. Nemám baterku už, kápo. Ja som Počkej, až tě pověsí, jak ty to. Dobre, ja to budem otvárať a keby ťa náhodou veša, tak... Dobre, otváram to, opravujem. Nice, už to máme. Dobre, nie... Ty kokot, skurvený. Zišiel som. Pekne. Nechoď k ním, Dobre, dvere, exit, kde je? Pred nami, choďte to otvoriť dvere, rýchlo. Aha, to čo tu za opicu otvára? No poj. Otváraj to, kurva. Kde grinder? Otváram. Otvor to, kurva. Dělej, Tak kurva, otváram. Miluj ma. Čo mám? Nice, nehaj ma. Dobre, poj. Do piče, to je ono, kurva. Máme to do piče. Máme to, kurva. Ideš teraz. Nová hra, hej, Ty pohodička kurva, sa. kto ma oslepil s tou baterkou? Ja. Ty jsi normálně slabý jak kokot. Čo ti jebe? Za to. To je ono, ty kokot. Pozri sa, 18 000 mám. Pekne do piče. Ja som už 3-krát zavesil typkov a vždycky mi už niekto zvesil. Ja som zvesil asi troch, ty kokot. Čo ti jebe? Dobre, môžeme ísť ešte raz, ale bez mutek, grinder, ak chceš. Že tu budeš s nami. A
Ja si im zapáli zase. Tak bež, počkáme ťa chvíľu. Poďme ešte jednu a potom si budeme zapaliť Grinch, poď. Dobre, ale ja nechcem byť vrah. Abo dobre, tak budem vrah, už som sa to naučil. No tak poď. Potom budem ja. Ale ja som vás chcel vybraniť, že ja som chcel vydať tú pičovinu, či aký to zabijem, tak ja to musím zavesiť, lebo chápeš, to mi zosypeš zo mňa. Ale to je vára, toto budeme hrávať, ty kokos. Je to dosť dobré, no je to dosť dobré. To je dobré. Počúvaj, dám Britom tú lobby. Dajte to do lobby alebo niečo. Či si to líval tú partu, či čo? Nie, ja som to nelíval. Tak ja. Všetci sme tu, dobre. Ja Ja už som to naučil hrať, už som to naučil hrať. To je ten chlape v opiči. Jaj, celkom pohodičke. Ja som si dal túto kurvu, pomáha. Koľko je hodín, čo tebe tu už je jedna? Počúvaj, ja môžem aj zrýchlovať, alebo nemôžem? Dobrú noc, Simonka, dobrú. Žolík. Neviem, podľa toho, za koho hraješ, jo? Za toho vraha... Poďme za veľa háčať, poďme aj ja. Nemôžeš zrýchlovať. Ja som tam Nemám držal moc ako na to, aby priebaný byl šíp. vrah. A tak máme ísť za veľa ja, tak poďme, mi to jedno, tak zruš, tak poďme. No tak ešte podari tomu, pôjdem. Dobre, tak dáme ešte jednu. Čo chcete ísť hrať? Že ja budem vrah ďalšiu hru. No. A potom môžeme zahrať to Rats Instagip, to by som si želal strieľať do píče. To asi nie, to bude mať nervy ako kot pri tom a ja už nechcem búchať moc, vieš. Ja by som dal CS-ko ešte. CS-ko? Webka je na píči, tak kam ju dám sem? Nechám to takto? Doprava dole. Počkej, tady to sme hráli už. Hrajte. Tak tady se dá jít nahoru, ti to se. Dobre, čo to dám labu? Ja tu sme hrali pred chvíľkou. Dobre, opravujeme, už som jeden našiel hneď. Vrah je Grinder, no. Grinderko. Jakého máš vraha, to istého? Hej, to je popič. Šlo to moc vidět, no. Je za mnou, ty kokot. Dala ani pomoc. Okej, mám baterku. Nemám lékárni. Ja otváram. Bili máš pekný zadok ináč. Skoro ho nestihol. To do piči Grinch. Do piče, pozeral som sa do chatu, kurva, chat, môže prestať spamovať? Do piči Grinch. Ešte raz a vypnúť sa na to. Kde si? Kde si? Hore, na veži. Hore na veži, čo to kurva? Jebol. Vy ste jebli tam ináč, že tam rozbívali si ten reaktor. Mňa musíš prvého nájsť, ty skurvený. Aj ty si mňa našiel predtým, vždycky prvého. Nemám lékárni. Grinder, kde si? Aha, Grinder, Pomôžte mi. Grinder, kde si ty hovienko? Ja ho idem vešať. Pomôžte mi, kurva. Som ja. Dobre, ty si dobrý ko. Ale kurva, kúsok mi to. Daj ho dole. Odjebal mi hrdlo. Vy ste fakt priebaní náš dvaja, skurvenci. Nikomu nepomáš, kokoti priebaní. Zvesa. Ty ho musíš dať. Je to zachrániť to. Tak mám lékárni. Pomôžme. Běžím, Pomôž, chcem hákať. Nice, díky. Žolíka zväzu. Mám lékárni. Kolo. Poď. Kolik máš? Ako si pomáhate, kurva? Za mnou je. Typek, tu je nejaký. Kto to je? Aha, on je za nama. Ja, ty kokos. Ready, chceš to ready? Jebnete se keru dostat. Nevidím ho nikto. Dobre, otváram generátor, otváram. Ja by som vás zajebal. Ešte len niekto povie, že vám nepomáham, tak vás pošlem do piče, lebo si vás mutnem vyskurvenci. No, já jsem pomohl teď Čolíkovi, jebe. Díky si za. Ale... Pri nás kde si. Ja krvácam jak prasa, poďme niekto Je za opraviť. tebou, ty kokot. Mám lékárni. Poďme niekto opraviť, do piče. Pomoc. Toto je normálne neskutočné. To kolečko je normálne neskutočné na opravovanie, ten medzerník. Musíte mať pozor na tú hru, jak na CS-ku. Ide stále pomenej. Lebo nemáš impulz. Ready je mŕtvý. Kde sa vkladí? Ide mu pomoc. Já můžu. Dobre, opravdu. Ja som na jednu ránu skurvenú, chápeš? Si za mňa? Neviem, či ten reaktor, či čo, generátor nerozjebávam, že ho opravujem, ty kokot. Ale do piče jeble, ty tak priebané, ty kokot. Už myslíš? Dobre, ja to mám piči, fakt. Ideš mu pomoc? Ty sa pomáš mi, či čo? No, snažím se, ale teď tady běží po mě. Dobre, to bolo čo ako? Ale ty kokot, přivedej. Ja vás jebem, ja si môžem. Sorry, ale... Já ti nemám. To sa nedá, chápeš, že on tu stojí ako kokot.
Grinžovský. Já jsem vás nebyl zabít, ne? Ready, já byl u tebe, ale... Dobre. No ja som u teba, ale vedľa teba som normálne meter a nemôžem ti pomôcť, chápeš? Ty môžeš ma dať dole, keď tu stojí. Hej? Hej, ja Teď mám to spraviť, hej? Dám si heal a idem pre teba. Mám si vlastne rezidentu. Nie, do piče. Už si mŕtvý úplne? Ty pravda, že bez nervov túto hru. Čo to kurva bolo? Třeba jsem trafil. To čím ako? Ty hnusný kokot? Aha, jako jsem si zkoumal. Do piče. Pravul generátor, do piče. Opravil si? Nice. Poj. Dobre, idem opraviť tiež, počítam si heal. No, tak ja som si roztrhol stiehy práve na nohe. Běží k vám, běží k vám. Nie. Do piče, Grinder ma skoro ojebal. Kurva, ležím. Poďte mu pomôcť. Prosím, kurva, Grinder, hnusný. Mám ísť aj ja, mám ísť aj ja. Hej! Myšel to vysí, ne? Já nemám bater. Blízko mám Ja hád. nemám Mám bater. bater. Nemám Mám bater. bater. Počkaj, Tyhle byla jenom lékař. Grinder, ty hnusný kokot skurvený, okamžite ma pustí, lebo ťa... Tu kam ma pereš? Som piči, už som to mal, chápeš to? Dal si to, ne? Aha, no jsem vysí. Šolo, pomoc dole! Idem. Může věřit, tak Hoď ma dole, rychle dole. hoď ma dole. Nice, a utíkáme do piče. Au, skolva. Počkej, ještě víc, kokot. Pojďte, ještě mě. Na mě se vyjebe. Ticho, ticho. Běž do Ale jste raněný chlapci. Au, ty kokot. Dobre, no. Dělej res! Ty skurvený kokot! Že delej rest a jebol ma hneď. Rest. Počúvaj, prečo? Vždy, keď máte problém, kričíte moje meno. Prečo? Všetci, ty kokot. On tam normálně říkal, jinak Au. to pověsí. Šolíka tam řezal, to normálně čekal za oblast. Ale povedz mi, iba mi povedz, Tam už nemôžeš, musíš na iný, Grinch. počúvaj, Hej, musíš na iný. iba mi povedz, jak ti pomôžem, keď som rozjebaná černošská cigánska riť nejaká a ty visíš na háku. Povedz mi, jak ti mám pomôcť. Když řekneš ale vytlačítko myši a držíš ho, tak nějako vysundáš toho háku. No, ale a on keď tam stojí, tak jak to spravím, povieš mi? Nesnaž sa. Však tam jebal, že? Počúvaj, ja som No, ho jasne. ojebal. Ja si dávam heal, Zolo. Utekaj preč, ja si dávam heal. To ešte dáme, ešte to dáme. Počúvaj, ja som ho ojebal, že musí ísť na iný, ale mohol na ten istý. Ty jsi kurva. Ale že si mal zřejmě. Žolo, ticho. Vidíš ma, Žolo? Vidíš ma tu? Já jsem v pohodě. To prečo robíš toto? Dobre, healuj, budeme full. Ešte dáme, Žolo. Aj mňa musíš. Aj mňa potom ty, hej. Ne. Pod 3 generátory musíme spraviť, to musíme nejako dať. Poď, healuj ma. Jestli vás odchytím, to je jedno. No asi nie, Grinder, my ideme vyhrať, kamarátko. Počúvaj, ty pôjdeš jeden a ja druhý, aby sme neboli na tom istom, hej. Dobre, poďme, sme. Dobre, máme plné HP a ideme na to, kávo, dobre? Dobre, opravuj jeden, ja idem druhý. Dobre, tak idem hneď tento. Dobre, tak idem druhý. Poďme na to. Tak ja som ho ojebal, my tu ešte zachránime ho do odazva. Ty jsi kurva, ty jsi želík má nejde. A to je něco. Au. Ja som moc rýchly a to... Dobre. To je zjepný. Já jdem stát teď posledním, čo? Jdem se teď posledním. Dobre, je tu vrah. Ale do piče. Ty skurvený hnusný kokot bachratý. Jebol ťa? Čakaj, žijem ešte. Ne, tak Nechoď ku mne. Utekaj, rest. ty jsi se schoval. Dobre, žijem. Ušiel som. Dobre, nice rest. To dáme, poď. My ho vybredíme ako kokot. Ne. Otváráš?
Na krvácem jak piča. Som ti bol kladil, ja spievu nepoužívam. Jak tam beha jak kokot skurvený. Počúvaj, Čo je? pomoc, je za mnou sekonda. Nie, utekaj. Utekaj cez tú bandásku nejakú, čo to je. Aha, jaký skurvenec, aha. Utekaj, ho dopravovať. Ja utekam preč. Čo je tu? On je vedľa mňa? Čo ti to jebe, jak sa sem dostal? Za tebou je žolík, zober ho. Ja nevidím. Nie, utekaj, dáš. Nejdem ti pomôcť, ty kokot. Nepomôžeš mi, terma Idem opravovať. Nie, neotravuj ho, maj píči, ho opravuj generátor. Pohoda. Ja nemám hárky na blízko, a čo ti rest? Utekam. Do piči, ja som to nemám. Utekaj. Obidva ste tu, hej, ako jezičky. Nie vedľa mňa! Ty skurvený kokos ma zlákol! Čo ti to jebe, môžeš prestať? Ale hák potrebujem nájsť. Žolo, opravuj, kurva. Žolo, ide za tebou smerom. On ide smerom za tebou. Prečo? Ja neviem. Utekaj, Žolo. Žolo, ale už lezem. Utekaj preč. Ja už lezem. Utekaj preč. Dobre, som preč. Utekam. Go. Utekaj, Žolo, utekaj. To mali zavesiť a nie zapdoviť jak kokot. Nevedel som hádky. Ja skúsim ujsť. Opravil som jeden. Pekne. Ja vôbec nemám na blízku žiadne háky do piči. Tu mi som letelo, počkaj, ja musím niečo zabiť. Nie, ty kokot, teraz keď mi sa niečo letelo. Chytí to ťa? Hej. Do piče. Utečeš, či nie? Neviem, čekám. Piči, bež. Idem hák nájdi. Idem hák. Bude ti to klíkať ako z životu. Skús des. No, kúsok. Utečeš? Neviem. Stíha. Utekol som. Nice. Pekne, poď. Poď, to musíme dať, Žolo, Nie. Ty kokot. Ušiel si? Do piče, skurvenej ale. Je za mnou. Dobre, tak mám čas, hej? Máš no. Nie. Si mi napojil do rany, ja proste tak budem pojdi. A háčik blízko, nájsť, to nechci. Je to spôjš restich sám. Trest, pomôž. A nemám jako, ja som úplne piči ďaleko teba ako god. Dobre, ja som zavesil. Ale sa nesmie, Teraz zrovna. Trest, poď mi pomôcť. Čo, hľadám ťa do piče. Čekám ma. Utekám smerom ku tebe. No asi, teď nemám ako pomôcť, už si mŕtvý, že? Nice. Takže teraz musíš nájsť tu východ. Či chápeš? On to ešte môžeš vydať. Miško má vyprejňov. Daj otvor. Dobre, ja som sa pozeral, či nie je okolo mňa niekde. Aha, je. Ja by som ti takú najebal, ty hnusný kokot. Ty sa tu plížil za mnou jak priebaný, chápeš? Jedna vec, čo robíš Grinder, ty si autista jebnutý, fakt. Ty ma hýbeš? Poď, rest. Poď. Tečieš, nice. To čo bolo? Nevidíte. Si ho prezradil teraz. Ty máš také šťastie, že nikto nezavesí. Čo ti jebe? Ty kemper skurvený? Pojebaný? To čo tam čakal, videl si ho tam? To čo kurva malo znamenať? Poslednom. Bohužiaľ, že Do piče skurvenej. On tam normálne čakal, jak normálne socha slobodný, a preč a stál tam jak kokot. to generátor hľadal.
On má Grinder nad nami vyhral, chápeš to? Vždycky som to hľadal. Čo to kurva má byť? Trikrát si, počúvaj, 4-krát alebo 5-krát niekto už. Dobre, idem ja teraz. Ja idem na cigu, No bežte na cigu, teraz budem ja vrah. Založím padnúť, jo. No bežte. Do píče. Čo ti jak tam stál, ty kokot? Já už aspoň vím, že nikomu nepomáhám. No, že to je píčovina, vieš. Já jsem normálně pomohl tomu Restovi, jsem ho sundal z toho. A normálně chytl mě a všichni se na mě vyjebali. Dávám invite, chalani. Jsem tam. Grinder invite. Sleazy invite, Žolík invite, Ready invite. Máte invity? Dobre. Ja vlastne sa vyjebali. Ukáž. Ty má pasce nejaké. Ukáž, ktorí si dobre, tak to ste hrali? Tu je nejaký coach, čo má proste bear trapu? No, hráli jsme jenom za toho neviditelného a toho s toutou. A tento druhý má čo? Belling Bell. To má ten klouk a to je, že jsi neviditelný. Aha. Ktorého si dáme? Ktorého si dáme? Možno aj s tou trapou by bol dobrý do píče. Ktorého dáme, čet? Ja skúsim tohto asi. Z tohto som ešte nevidel, že by hrali chalani. S tou trapou. On má iný masky, môžeš meniť, to je iba, mám cleaver obyčajný. OK, dám si tohto. Perky nemám žiadne, ale dobre, dám si tohto. Koľko mám bodov? 0. OK. To bude dobré. To keď budeme väčšie levely, počúvaj, budeme tam máte perky a pičoviny, to bude strašná jeba. Ale ten neviditelný, ten jako je na píču. Teď si tam dáš ten klouk a pak si ho zase musíš sundávat a potrvá nějakou dobu a nemůžeš ho hned... Ocko, prečo im nepomáhaš? Je to team hra, nie solo. Ak chceš vyhrať, tak im musíš pomáhať, Smiley Face, ty skurvený kokot. To zajebem. Idem na vecko v rýchlostíče, dobre? A ktorý odchádzateľ ľudia, majte sa pekne. Dík za sledovačku a dík za, ja neviem, follow, asi, sub, dík, nie som tu. Ale vieš, čo je pičo na tejto hre? Že ten vrah, keď ťa stretne, tak on ťa dobehne jak nič. Bez závočky nič. Alo. Alo, tolik. Čo si robil? Poďme na to. Prečo píšete hao? Čo vám jebe? Lebo ja som kričal, hao. Dobre, ja som ready. Teda som ready, ale som ready. Poďme na to. Pozvi to. Ty vrah, pozvi to. Aj bože. No čo, ste tu? Musíš pozvať.
Jsem dělal invite, že Beti? Hej. Dělal, zase mi dělal, poj. Že ještě žolíkovi do píče. Mám to piči, mám to piči. Jo, Indobene, můj brat. Mám to piči, mám to piči. Já mám to piči. Jericho jako. Velký dík starý za Sabinu, nějaké skala zlav, jak se na to četu. Velký dík a velký dík. 10 měsíců. Pán. Připravený? Dajte ready. Kde je to sviečka? Daily rituals. Kdyby som našiel... Dajte sa ready, poďme. Ja som. Ja to štartnem. A chalani, počúvajte. Musíš čakať, keď dajú všetci. Viete, čo musíte robiť na haku? Nemáte nič stláčať až vtedy, keď niekto je pri vás, tak vtedy musíš... Aj? Lebo keď stláčaš a nikto nie pri tebe, tak ti to viac HP uberá. Aj? Dajte si ready. Ja som dal. No pojďte vy hnusáci, idete do piče. Aha, jaký kokotkovia, idem vás rozjebať jak žebrákov. Mám sa mutnúť? OK. Do piče som myslel aj počuť ich piču, ja si mutím iba hlas. Ja chcem počuť, mutím si ale hlas, nebudem počuť. On to sa už. Budeme si Nice. pomáhať. Počúvaj, musíme tú baterku nájsť nejakú. Jeden musí hľadať baterku, druhý... Dobre. No okej, tak som to mutol, chat. Tak som to mutol, mohol som ich ale obať, že by som ich počúval. OK, poďme na to. Dobre, čo mám robiť? Mám trápu. Čo to bolo? OK, to mám iba jednu ako trápu, je Beti? Ja dobehnem alebo nedobehnem? Kde sú tí kokoti skurvení? Čo to na zemi? Môžem zobrať ďalšiu asi. Ja nechytím ani jedného, ale chápeš? Tu je ten žebrák skurvený, nepoj. No poj ty skurvený, kto to je z vás? To rozlámať ty kokot. Ale čo ti to jebe? Tak nemám ani ako pochytať, chápeš? Aha, ja ju tam dám. Dobre, to nemám šancu, ty kokot. Vyprenírite? Že ale pič, konečne vieme, jak sa to hrá, vieš? Ešte baterky a pičoviny. Takže dobre, ty kokos. A teraz to bude halus, vieš? A on to prežije. To čo je? Áno. Aha, to čo bolo ako? To musím chytiť, to je skurvené. To musím tu chytiť. Musím dať dve rany, že mi na jednu ide do piče. No čo ty žebrák? Dobre, kde ho mám zajebať?
No poj, Redinant, poj. A, vidíš? Ja to zvesím dole do piče. Žebrák, ty neudeš nikam, kamarátko. Ty neudeš nikam. To je pasta. Ideš do piče, kamarát. Svízy. Kapný kokotko. Mrtvý? No pojďte vy hovná skurvené. Tohto v rýchlosti, ty koten to je do piče, ti hovorím. Hej, to je mrtvý už, hej? Ale čo je, chlapci? A žolíka som mi bol do nejakej pasce. To nestíhate, chlapci, asi, no. Pozri, že mi to robím chudák Charlie, čo? Ani ten jak uteká preč. Ready, skap! Ešte 3 generátory, nemá nárok, ty kokot. Skáp ready, už si mŕtvý, ale do piče, prepáč ready. Kurva, to som nechcel. Mám ďalší trapu, ale. Ešte 3 generátory, koľko adí sú? Len 2? OK. Tento už ide, hej? Nedal som mu tam prečo, kurva. Prečo som mu tam nedal do piče? Repka, do piče sorače. Ok, má to, dobre, kde sú? Vždy to musím porúbiť. Kde sú tí skurvenci? To niekde počujem. No poď skôr nás. To nedá rozjebať tento. No poď. No poď. Krvavníčka, poď krvavníčka. Kto to je? To je Grinch? Grinch ma nemôže odjebať takto, to nemôže. To nemôže dať. Pozri, ako uteká ten hnusný kokot. Ale čo? Ježiš! Ale čo je? To je kto? Žolo? Ale kurva, Žolo! Žolo! Do piče! Čo je Žolo? Čo? Je tam normálne pasu pod neho. Ale Žolo! Žolo! Ty kokono, kde ste do píče? Chcem sa vedieť, koľko bere tá trápa. Či neviete, koľko to bere?
Šli sme tam na Grinča. Ale čo? Grinder sa snaží ešte, ale on ani nemá šancu to otvoriť, chápeš, lebo on vždy vybuchne. Kde? Ale čo? Bože môj! Grinder! Ja dám na neho tú trápu, čo to spraví. Gáš, čo to zjebe? Grinder, no pohni sa. Chlapci, čo je? Možná. Grinder, skús sa pohnúť, Grinder. Grinder je kokot. Ako sa mám hýbať? Tak skús sa nejako pohnúť, nedá sa ti to? Som dal po teba pastu. A ty si to sa nechytil, dobre. Nie, ja som destruktoval. Ale ti ujeblo do nohy. Hej? Nie. Hej, dá. Ja nemáme nejako zvinúť tohto idiota. Počúvaj, Grinder nám nepomohla teraz. Môže byť si slabý ako kokot, chlapci, to je neskutočné, ty kokot. Počúvaj, Grinder bol proti nám normálne, on ťa doviedol ku mne, chápeš? On je jeblý. Ale ja som nevedel, že A tam to ani, boli. to ani nepočítam, jak si normálne na mne nalepil, ty kokot, od začiatku hry. Však kokot som ťa našiel a hneď som ťa ja som nevidel meno, ale chápeš? No, všetko. Som ťa oslepil celou onou. To na čo to robíš, Grinder? Na čo to robíš? On je tak kokot. To na čo to robíš, že to jebe? Že ja mám zvuky. Ja som vám chcel vybraniť, ja som šiel iba Vybrejník, ty Hej, to kokot. bol brain ako Oproti tebe, no aj sa rozbehol. piatej do práce. Vyhoď si dám aj facku za to, ja mám taký kokot, povedz. Grinder, na čo? Aj tak neotvoríš 3, na čo to robíš? To združuješ do píče. Ale môžem ísť cez dierou. Aj vlastne. Dobre, Grinder. Takmer. Ako tak rýchlo môžeš byť za mnou? Čiže si jebli. On je fakt kokot. Brain. Iba to nemôžem za... Grinder, ukáž? Tu si ťa zavesím, ty hnusák. Nie, ešte počkaj, ešte daj mi Tu ťa ešte jebnem, tu ťa normálne zajebem. Hovna, skurvené. Tam už nemusíš sekať. Počúvaj, Žolo, koľko ti to zobralo, keď som tam božil tú trapu a ty si do nej skočil? Nič. Nič to nezobralo? Páne, nič mi zabralo. Merci, Tak les. Grinder má ešte najviac fragov, to je v pič. Ešte najviac bodov. Grinder má najviac bodov? No a to robil piču. Ja som dve tieto, dva generátory. Tak zachráni nás. To prežal najviac, prežal najviac. Čiže proste nejaký pokčem len tak, že sa na... Keby ešte dáva body za zachránenie ty kokot, tak som stále prvý do piče. Praja mušketieri a jebnutý Grindera. Kokot. Svízi 3000 bodov jak plepenus Ale čo mám nejaký. dělat, když jsem normálně umřel na začátku, ty kokot? Ty si nemal šancu utiecť, ty kokot, som ťa tam Mi nikdo nepomohl chytal. do piče, jenom mi někdo pomohl. Ne, A čak, tam ti nemajú nejako Ja som- pomôcť moc. Ty kokot. Pomohli ti tak, že mi zasvietili do očí, ale hneď som ťa chytil, chápeš, zás. mi pomoct, proč by Ja mi som nemohli. ťa zvesil a Red si zasvítil mu do očí. A Grinder bude ide v piči. On má to má Ja som No, opravil. Grinder Jediná opravil. doba na druhé straně mapy, ty kokot. Dobre, čo teraz? Schovával kukuřici do piče. Čo teraz? Ještě jednou za tohle. Ready by mal byť teraz. Idem ja? No, poď ready, skúsiť, poj. Celkom to dobre na to vraha, celkom pohode. Hej, niekde ready teraz. A môžeme ísť potom niečo iné. A tento som trapovať celkom taká halus, lebo tam si môžeš tie trapy koleknúť a môžeš ich dať Všetky som na reaktor aj, no. skurvený. Či nie? Hej. Daj nám invite, daj nám invite. Dobre, ideme ešte jednu. Ešte jednu a potom môžeme ísť buď CS-ko, by sme mohli ísť s Lacom, on povedal, že by ešte išiel, alebo by sme išli zahrať ten Shattered Sky by som išiel možno zahrať. Povedal, že máme pol. Mi neříkej, že tohle byla co bylo třeba. Reaktor. Už ja to hrajem okolo 16 €, kámo, okolo 16 €. Mám si dať muté, či nie? Nie, daj si. Daj si, je to lepšie, keď máš muté. No je to také, že, ale daj by som vás počul, lebo si by som musel mať nervy ako kot. Hej, no. Počúvať na streame, ty kokot. No, pustí si stream. Stream si pustí, no. No, daj nám invite, poďme na to. OK. Konečne vidíme nejaké hry sa fakt baviť. Hej, no, už máme nervy ako kot, že? Merlo, skurvené. Keď sa zde budeme hrať, to budú iné buchačky. Ja to nechcem buchať teraz večer, ale... Shattered Sky je zjeba, kámo, poďme hrať. Koľko hodín už do piču, že dosť hodín, ty čo čiže už sú 2? Na piču. Ja som normálne spotený, ty kokot, ja kokot. No tak jako hrát tohle s Grinchem, tak si píči, no, tady máme plavu, ty kokot. Ja videl som ako si... Á, nič.
No poďme. Aha. Ja idem opravovať. Dej sa mu dol, ok, už sa mu dol, dobre, poďme. Ale dejte baterky. Že ty baterky Snaží. fakt pomôžou, když To musíš to... ho... Ne. Dobre, ja som generátor. Ja jeden nech hľadá BT baterky. Dobre, ja opravím generátor jeden. Nemáme návodný jeden odpravený. To niekde je u mne, ty kokot, musím. Nevidím žiadnu trulú. Ale nechoďme od zelený. Ty drž piču, ty nerozprávaj tak ľudí, prosím ťa. Ako si dal vraha? Nevidí, ako si dal vraha? Opravujem aj ja. Motorovku, slyšel motorovku. Ok. Opravujem aj ja jeden. Nepomáhaj mi. Vyhľad si, mám baterku. Nice. Dobre, už budeme mať náhodený, nebudeme náhodení. Ale nie, tam dejte si minúta. Je pri mne. Jo, to zjel strín. Čo piče buchom. Je tu jeden. On tu je ten vrah. Jo, aká veľká mapa tu? Aha, je pri mne, Snad chalán. sa udiec. Už ho pili. Rozjebáš či pohoda? Zatiaľ som povedal. Dobre. Opravím iného. Ja som v tom profi. Dobre, mám ho. Jeden je opravený, chalán, jeden je opravený. Ja som v tom profi z opravovaní. Dobre, jeden máme, nice. Poďme. Ale buchol som. Mám to piči. Je to pri mne. Určite po mne. Mám to piči. A ja mám to piči. Jo, super ráz okápov, veľký za 7 mesiacov sub starý. To jak to Dovolím sa babička a poďakujem pekne za stápol stribuka, vodík. Nechoď ku mne hlavne. Kto tu je toto? Ja. Hovorím, bo pri mne. Nebuchaj hlavne, nebuchaj. Ja som pohode, ja znám. jebej ti, dvakrát to bouchlo a dvakrát. Bude proste nejaké reskáva presava. Ďakujem pekne, ďakujem pekne. Nice, máme dva. Ready ešte nikoho ani nenašiel, chápeš? Mňa našiel, len som... Ja mám Musím mať nervy ako kot. Ready, ja viem, že ma počuješ, ty henusáčík. Kdeže si? Ready, ty kurva nechne do piče, je u mne teď. Má ten plášť neviditeľný. Dobre, počujem buchutanie, srdce počujem, srdce. A ja počujem srdce. Je tu, kurva, sekol ma. Ten bastard. Máte? To čo bolo? No, on je z Ameriky, vieš, takže dobrý host. Mu to kopadlo nebo co? Padol mu to. Nie, on je host proste a z Ameriky, vieš. Čo sa stalo? Lagy odpojilo vás. Myslíš? Počkajte Pošel. ešte. Mňa neodpojilo. Je to odpojilo? Mňa odpojilo do piče. Škoda, kurva. Piče. Ja si stal pozerať cez to, on tam v tom okne stál a nehýbal sa, vieš, že čo robí ten idiot, vieš? No ide znova, piče. Dobrá, zdík. Dobrá, ani vždycky slyšíš pred tým kolečkem. Aj Call of Duty by som zahral ináč. Ale aj ten Rats Instagram, ten je dobrý ako keď to máš Aj nastavené. easy 5 by som dal. Myslíš, že Rage Quit dal? Hej. Rage Quit dal, že? Ja pouknem. On dal list Rage Quit. Ja som ho poukol a nič, chápeš? Svízo. Či Svízo, ready. Prečo som zamútol, neviete? Ready, vráť sa nám, nebuď nahnevaný. Ready to proste líbol, chápeš? On je nusák. Tak ma teraz povesil. Jan BH? Vy tam hrajete nebo co jako? Ja to hrám s Reddym sám. Ma zabil. Ja. To je halus, tak nás sa odpojil do píče. Já jsem dal exit party, no. Vyhral som. Nevyhrál si, ty nás to odpojil všetkých. Ty si vyhrál, ty kokoček, nás to odpojilo. Píše mi, že som vyhral. Si Ale slabý mňa ako si zabil, kokot. lebo ich to padlo. Ale piču, to vieš komu hovoríš, ale chcete ojebať teraz, vyhral som. Dobre, čo ideme zahrať teraz, A ty nemohol si veriť, keď som bol Vtedy sám. slabo. Čo ideme zahrať, chalani? Ideme ten Rats Instagib, alebo Call of Duty, alebo Šaterecká, povedzte. CSko, poď. Nie, CSko tam nechce ísť už. Mám píči. Laco čekal na CSK. Čakal na CSko, Laco?
Ja už nesíham CS-ku. Nesíhaš? No, možno rád stihnem. Tam ideš. Chat je tak rýchle, že si nikto nevšimne, že mám rád čuraka v prdeli. Jo, mám ťa, kámo, prajď. Také veci si všimneš vždy, starý, vždy. Tak čo ideme teda? Neviem. O easy 5. 25 CSko. Mám napísať. On povedal, že mám koľko. Laco hrá. Za co hrá CSko. Môžeme ísť, ja by som išiel ten Rad z Instagib zahrať, chalani. To nemám. To máš stiahnuté hneď do píče. A to je free? $7 či koľko stojí. Ja ti to kúpim, mám na Steame furt i tých 200 čo si oné, vieš, som tam dal nejaký nožík. Ja ti to kúpim. No to je proste jak Quake, len railgunmi sa strieľate. Je tam taká hudba haluzná. Nevím, no. Tak může si to jít zahrát do píče, já se podívám na stereo. Do píče. No, ako sa, môžeme tak. Je mi to fuk. Aj to má veľmi pozitívne hodnotené, chápeš? Dobre, ja si to skúsim kúpiť. Ja mám 26 € na Steam, ja si to môžeme sám. Kto to nemá z vás? Vlastne Žolík to má, Svizo to má, môžem kúpiť 4-pack, vieš? A to asi netreba, že? Máš kríž, ne? Na viac? Neviem, či mám kríž na viac. Asi nie. Skoro som pľúbol na zem. Ale kúpim to onemu Grinchovi. Ja mám ešte 26 € na Steam. Ja to kúpim, vydržu, kupujem. Tam mám nejakých 200 čosi euro. Svízy. Ty bol najslabší vrah Svízy zo všetkých ináč. Cože? Proto jsem dověral ty retard. Kokot. Nemáš mi to nájsť na Steame, ty hnusák. Co? Že mi to nekupuje Betty. Nie, tebe ti to ne, tak nesieš siahnuť, kurva. Grinchovi. Grinderer. Mám ťa. Napíš to vyhľadávačom. No nic, já jdu ten seriál. Ok, ale zatiaľ. Kdybyste chtěli hrát CSko, Easy nebo něco, tak... Dneska to asi prežijeme. A nemáš tu druhú do šaterickej, nemáš? Nemám šaterický, to jsem nestavoval. Prečo to stiahni, či to jebeš, to by sme mohli hrať, že to je jebaja kokot. Asi jako, kdybych to měl stáhnout. Teraz som bol na záti Demon 2, som v piči. Dobre, kápo, dobre. Ja som tiež vidieť do piči. On to má giga, to stiahnem za 5 minút. Dobre, kúpil som ťa, giga to má, no. Dobre, poď do hry zatiaľ, poď do hry. Ideš, Žolo? Ja stíham cyklo ešte. Čo mám zapnúť? A raz Instagib, aj ty ready. OK. Dáme pár fragov. Dáme dobrá hudba aspoň. A neviem, či potom ešte, ty kokos. 2 hodiny je dosť už, no. To nastavenie, ty kokos. Dáš si tam iba FOV 68 si nastavíš. A všetky tie pičoviny zo sensitivitou dáš off. A nastavíš si takú, ako máš CS-ku presne. Pohoda, budeš to mať. Nice. Obnoviť. Takto, rád z Instagibu mám to. A Game Crash, hneď ma to kiklo do piče, chápeš, z hry. To je halus. To je zrovna, keď som to pustil. To je jeba aj kokot. Takže čo? Rád z Instagib, poďme. Už som mám toľko hier, ty kokos. Viem na Steame a konečne ani vieš, koľko dokopy za peniazy, ty kokos. Neviem, jak sa to píše. Je to veľká lepšia než jednotka četa, alebo není? Vidíte hru, alebo nevidíte? Kde sú tu pičoviny s tou myškou? No, dobre, ja spravím hru, hej. Dám host game, ja to spravím. Game name. Pa. Ako? To daj mapa spraviť, že si môžeš spraviť mapu. Dám deathmatch a začneme s touto modrou napríklad. A hudba je jeba. OK, má server. Napoj sa na mňa. Pôjde. Kde tu je FOV sa nastavuje? FOV dole, keď scrolluješ onou myšou. Tak vľavo to niekde je. Niečo Prečo FOV. si nastavoval? A koľko si dal FOV? A 68 som si dal. 58? Zájem viac keď ako jednotka, mne vyšla dvojka lepšia, no? 58? 68. Aspoň mám tak CS-ku nastavené, neviem ako máš ty. Toto je jaká mapa skurvená. A to je dobrá. Daj mi invite. Dajte ma napojiť vás. To sa napojí na mňa. Taká hudbička príjemná. Hej, to sme dali na sable, ja teraz to hrávam, kápo, to je takom dobré. Už to ide lepšie, ale tá myška stále mi tak niečo. Moz acceleration si dal koľko? Ale to nič, to nula. Ja aj acceleration na tieto pičoviny, to musíš dať všetko na... Všetko na 0 a off. Čo ti jebe, ty skurvenec? Čo to bolo za sračku? Ale že ste v piči. Ja neviem, či som to dobre
To čo má byť? Počkaj, mám veľkú senzitivitu asi. Si v piči. Hej. Fakt mám veľkú... Ja mám veľkú senzitivitu, počkaj, som tam menšiu, to teda pičovinu skurvenú. Skurvenú. Počúvaj, Reddy, jebe ti? Ty si fetka, či čo? No, ma zabil. Trafil som ťa. A ja? To čo som ťa trafil a nič? Haló? To čo je? A zás som ťa trafil. Nemôžem trafiť, pozri. Prečo? To bolo čo? Obidvoch som zabil, to čo malo byť. To čo bolo? Počkaj, mám veľkú senzitivitu strašne, ale strašne. Som ťa trafil skôr. Počkaj, ono to je, vieš prečo, lebo mám nejak, ja som si dal veľké FPS nejak strašne a nemôžem normálne to lieta. Chápeš? Dobre, ja som ťa skôr trafil a nie je to do teba. Ale do piče. Hejko, čau. Zase, tak neskoro. No poďme chlapci, už som späť hrej. Ale do piče choď. No poďme. To čo tu je za kokoda vedľa mňa? Ja... Ale zás som ťa trafil, ty koko. Haaaaa! Hrať do pičoviny. Haaaaa! Ja to nejdem hrať potom. A Rac Instagib sa to volá. Idem hrať easy. Ale hovno. Ja som ťa trafil. Nie je to za pipa, keď ma trafíš. Ale do piče, to bolo vedľa Ja mňa. som ťa trafil a nič. Ale hovno trafil, jebili, teraz ma trafil Reddy. Si slabý ako koko. Dám tomu 2 minúty a idem hrať easy. Si koko slabý, žolo, fakt. Čo ti jebe, žolík náhodný? Toto je jebička náhodou. A to čo je? Dobre, dvaja po nestreľajte. Triple kill, bro. Teraz Koľký nehrá. mám ešte zajebať? Som to spustil. Ale chod do piče. Napoj sa na mňa, daj práve tlačítko a join game. A prečo nemôžem trafiť? Ja si to strašne boli ruka, chápem, ja sa musím moc kontrolovať, mám veľkú senzitivitu skurvenú. Ja si musím nastaviť senzitivitu. Kontrol zastaviť. Menšiu To senzitivitu znamená, musím mať. čo, ale Koľko mám? Mám 1,3, ja som normálne 1, chápeš? to zas. Ale prosím ťa, aby som ho videl ako zozadu. Normálne si dám 1,1 senzitivitu, chápeš? No, nie to je lepšie, ty kokot. No a už to je lepšie o mnoho. Nejde dať senzitivitu dať. Kde si nastavil senzitivitu? Options, ty kokot. No to už sa píši, chlapci. Ale drž piču, iba laker. Ale hovno hacker, kamarátko, ti hovorím. A to mohol Pozri. som multiplayer, čo si znal. Rož mi nervy To iba. nemá, to mám na nule, počkaj, čo, jaký multiplayer, či čo? Multiplayer, či čo to je kurva. Mouse zoom. Nie to, mouse zoom to nič nemám nastavené. Ja mám 40 či koľko, a nepoužívam zoom, vieš? Si tu Grinder? Hej, ale neviem, kde sa nastavuje toto. Neviem, kde sa nastavuje... Controls. Do piče skurvený náhodnej redianskej. Ale Aha. chod do piče. Nič ideme easy hrať. Darino je KOKO! Ja neviem Ale- ani. Ale to je pičovina, fakt táto hra. Idem to inštalovať hneď. Ale hovno. Keď to není hra, ale... Dej tento lietá skurvene, Jolly. Chápeš? Ja to mám piči. Nejde to hrať. Ježiš, neplačkaj. Žolík už to pochol do piči. Ja vás ani nevidím, vy kurvi ste taký maličký. Čo ti je, aký maličký? Však si normálne v izbe, ty kokot. Hej, ale ja tam film mám veľké. Môžeš skakať? Ja som ťa trafil. Dobre, dáme znovu mapu aj s Reddym ešte jednu a potom môžeme ísť niečo iné. Á, počkaj, aha, ten kto vyhrá, tak sa mu otvárajú nejaké tieto pičoviny. Poď. Vpravo bola nejaká rare vec, ty kokot, skoro som mu mal. Jebe ti. A mne niečo padlo. Čo ti padlo? Epic Piranha. Botuj. Mne niečo padlo. Dobre, jakú dáme mapu, chalani, jakú dáme mapu? Dajte to oficiálne. Dajte to oficiálne, no. Dajte tú modrú, v strede čo je. Tu light blue, či jak sa to volá. Tá pičovina. Ja mám modrý cross, reálne uvidím. Dík, maestro. Už som googlil toho demona, čo tam bol, ten kokot existuje. No dnes nespívam si. Tam je demon nejaký, čo existuje. Nápko, čau. Jak sa máš, kápo? Dobre, poďme na to. Toto bude dobrá mapa, kokot. Si v piči, budem prvý na 100%. Hej, tak poď. Tak poď.
No tak teraz si v piči, teraz sa úplne po piči. Green je mŕtvý. A ďalší je mŕtvý. Počúvaj, to ani nevieš, ako si nebol. Počkaj, ty mal šťastie a kokot. Šťastie a kokot. A vy ste strašne mali do... Aj ty si taký malý ty kokot, jebe ti. Trafil som ťa, ty hnusný kokot. Trafil som ťa, ty skurvený kokot. Zás som ťa trafil, zás! To čo je, ty nesmrteľný kokot, skurvený? To čo má byť za píčovinu? No jasné. Počkaj, 3-krát som ťa trafil, ready. No ma to zabývalo 3-krát, chápeš? Mŕtvý. Čo bolo hotočky? Hlava, čo mi dal hlavu. Oha. Nás tam priebal, to čo malo byť, kurva? Ale To komu som dal hlavu? A ďalšiemu. A ďalšiemu. Ja mám nervy, ja tak si slabý do piče. Ježiš. do piče. Mega kill. Ďalší, ty kokot. Zase hlava. Čo ti jebe? Tak teraz som ma zajebal, ja mám 12 fragov, chápeš? Ale si slabý do piče. Aha. Ja nemám nic odkiaľ. Poj. Aký prefire ma dal? Čo ti jebe? To bolo čo ti jebe? Beha. To som čo dal, že beha. Ale kurva, ready, ty náhodný kokot. Ale Žolík prosím ma zabije, keď ho aj nevidím, ty kokot. Dlhadu sa zabíja, že? Ja mám